Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky. Na stránke Duolingo som v kapitole povolania. Kuchár. Aşçı. Aşçı. Sudca. Yargıç. Yargıç. Bekçinin köpekleri var. Bekçi je strážca. Sprievodca. A máme tu vetu. Psi strážcu existujú, to znamená strážca má psov. Bekči. Bekčinin. Končí na samohlásku, tak tá genitívna koncovka je až nin. Tu máme toho strážcu. Bekči. Bekči. Kapitán, kaptan. Kaptan. Avukatlar çok çay içer. Avukat je právnik obhajca. Právnici pijú veľa čaju. Pijú veľa čaju. Memur çok aç. Memur to je úradník. V angličtine je to dlhšie slovo. Verejný sluha je úradník. Je veľmi hladný. Hladný je ač, kuchár je aşçı. Ben profesionelim. Profesionel je profesionál. Som profesionál, som odborník. Títo úradníci nie sú dobrí. Şu, memurlar, memurlar. Pretože keď sa použije to şu vo význame ako keby ukazovacie pridávne meno, tak sa nemení. Je şu memur, tamten úradník, şu memurlar, tamtý. Takže sa mení význam podľa toho, či nasleduje slovo v jednotnom čísle alebo množnom. Nie sú dobrí. Dáme, že sú dobrí a potom zápor. Áno, kuchári pijú polievku. Evet. Evet. Aşçı. Aşçı. Čorba. Čorba. A pijú nakoniec. İçer. Evet, aşçı, čorba, içer. A zabudol som, že sú tam kuchári. Evet. Evet. Aşçılar. Aşçılar. Çorba. Çorba. İçer. İçer. Zbytočná chyba. 100% nebude.